Ahojte. Viete, ako jednoducho môžete prísť o peniaze bez toho, aby ste si to uvedomili? Dnes vám ukážem, ako impulzívne nakupovanie nielenže zasahuje do vašej peňaženky, ale aj to, ako sa mu vyhnúť. Impulzívne nakupovanie môže byť vzrušujúce, ale často to vedie k nákupu vecí, ktoré vôbec nepotrebujeme. Tieto nákupy sa rýchlo ščítajú a môžu nastať tisíce eur ročne. Ako sa to stane? Často ide o kombináciu marketingových trikov a našej vlastnej psychológie. Poprvé, obchody sú navrhnuté tak, aby sme minuli viac. Od umiestnenia produktov, cez špeciálne ponuky, až po pútavé reklamy pri pokladni. Všetko je to nastavené tak, aby nás to lákalo k rýchlym a často nepreneseným rozhodnutiam. Ako si teda môžeme chrániť svoje financie? Začnite plánovaním. Predtým, ako vôbec vstúpite do obchodu, urobte si zoznam toho, čo skutočne potrebujete. Dajte si tiež mesačný limit na výdavky, ktoré nie sú nevyhnutné. Druhým kľúčom je odložiť rozhodnutie. Keď vidíte niečo, čo chcete kúpiť, počkajte aspoň 24 hodín. Ak to stále chcete a je to v rámci vášho rozpočtu, možno je to správna kúpa, ale často zistíte, že vzrušenie z nákupu pominie. Vďaka týmto stratégiám si môžete udržať kontrolu nad svojimi financiami a vyhnúť sa pasciam impulzívneho nakupovania. Nechajte si poradiť a zachovajte peniaze tam, kde ich najviac potrebujete. A to na vašom majetkovom účte. Ďakujem za sledovanie. Nezabudnite dať mi like a ak sa vám video páčilo, prihláste sa na odber pre viac